Stojíme na námestí Baníkov v Handlovej, pretože mesto Handlova nás požiadalo, aby sme pre nich zrekonštruovali v 3D priestore kostol svätej Kataríny. Tak sa na to poďme pozrieť. Aktuálne sa už nachádzame pred kostolom svätej Kataríny. Pôvodný kostol vyhorel v roku 1502, preto sa mesto rozhodlo sprístupniť občanom 3D model v rozšírenej realite, aby mali lepšiu predstavu o tom, ako pôvodný kostol vyzeral. Tak a tu je výsledný produkt. 3D model kostola, ktorý sa dá vidieť bežným telefónom. Samozrejme, tento model, ktorý vy teraz vidíte, tu neexistuje, v reálnom svete nie je. Takisto Martin, ktorý natáča, používa k natáčaniu úplne bežný telefón, nemá žiadne 3D okuliare, čiže táto technológia je bežne dostupná všetkým občanom po stiahnutí mobilnej aplikácie. A ešte jedna názorná ukážka, že ten model nie je vôbec viazaný na lokalitu. Kľudne si ho môžem položiť pred kostol a pozrieť si ho, kľudne si ho môžem položiť na námestie, kde mám kopec miesta, kľudne si ho môžem položiť doma na stôl, nie je to problém. Okrem toho, ten model je v mierke na 1:5, aby sa občan mohol k tomu modelu úplne priblížiť, pozrieť si všetky detaily, proste si to celé rozanalizovať, ako on sám uzná za vhodné. Dôležité je vedieť, že nie sme vôbec obmedzení na jeden objekt. To, čo je vedľa mňa, je mileniový stĺp, ktorý za normálnych okolností stojí na Zobore v Nitre. My sme si ho teraz položili v Handlovej na námestie. Čiže predstavivosti sa medze nekladú.